Ahoj, tak dnes sa pozrieme na posledný živel, ktorý nám ešte zostáva a pozrieme sa na odlišnosti znamení na základe ich modality. Ak ste pozorne sledovali, tak viete, že to bude vzduch, samozrejme, neviditeľný a predsa hýbe všetkým. Slovo, ktoré sa stáva mostom a myšlienka, ktorá mení dejiny. Vzdušné znamenia sú samozrejme blíženci, váhy a vodnár. Po prvých si vezmem na paškal blížencov. Pohyblivá modalita, vládnúca planéta Merkúr. Vzduch už je sám o sebe celkom akčný element, ale pre blížencov v rámci ich premenlivosti to platí dvojnásobne. Sú to tie väčšie hravé deti, ktoré namiesto toho, aby hľadali nekonečné odpovede, majú milión nekonečných otázok. Ich chuť poznávať im rozžiari vyslovene také iskry v ich mysliach a to ich núti napredovať stále ďalej a ďalej. Veľakrát sa hovorí o ich roztržitosti a tak ďalej, no ja mám za to, že blíženci dokážu krásne identifikovať, čo je emočné, čo je racionálne, na základe toho zozbierať, analyzovať tie info a potom to adresovať do srdc ľudí. Zvládnuci Merkúrom majú dar reči, zvedavosti, hravosti, ale ich veľkou výzvou je zotrvať pri začatom. Následne na scénu prichádzajú krásne vznešené kardinálne váhy s vládnucou Venušou. Každý kardinál udáva smer a váhy to robia tak nejak prirodzene. Prirodzene svojou potrebou vniesť do všetkého harmóniu, hoci nie sú lídrom, v ich prostredí jednoducho pochopíš, čo správne máš robiť. Proste ani nevieš ako a prečo, ale jednoducho to chceš urobiť tak, aby váhy boli spokojné. Prinášajú so sebou veľkú empatiu, estetiku, citlivosť, dar pre tú harmóniu, premiér a v podstate tá Venuša im dodáva ešte náboj takej zaujímavej vznešenosti krásy. Váhy proste ladia ten svet, udávajú smer k harmónii. A nakoniec prichádza vizionár z budúcnosti, ktorý všetko sleduje z veže vlastnej mysle, bodnár, fixné znamenie pod vládnúcou planétou Urán. Tento vietor neprichádza preto, aby tu zapadol, alebo sa niekde rozplynul. Tento vietor prichádza na to, aby zmenil úplne paradigmu myslenia všetkých nás. Vodnár vie, že individualita je alfa a omega k tomu, aby sme všetci žili autenticky spokojný život a snaží sa nás to učiť. Je to naozaj zaujímavý pozorovateľ, ktorý tu je, ale ktorý tu aj nie je, ktorý chce byť súčasťou, ale chce byť nesputaný a neviazaný. Myšlienky, ktoré sa mu však odohrávajú v hlave, ho privádzajú ďaleko za hranice bežnej mysle. A už, keď si na ňo zvykneš, zrazu je fuč. Každopádne veľkou výzvou, ktorú sa vodnár musí naučiť, že spájanie má miesto na tejto planete. Tak verím, že ste sa našli aj v tomto živle a pre ďalší obsah ma nezabudnite sledovať.